kariére nás celé roky učili jedno. Nikdy nespál mosty. Lenže táto rada patrí do inej éry. Do čias, keď bolo cieľom zostať lojálny systému, nie sebe. Dnes sa svet práce mení. Nie každý most si zaslúži, aby zostal stáť. Niektoré sú skorodované, toxické a bránia ti prejsť ďalej. Niekedy spálenie mosta nie je zlyhanie, ale stratégia. Je to prvý krok k tomu, aby si postavil niečo nové. Tu je 5 spôsobov, ako to urobiť zdravo a s rozumom. Odiď úplne. Ak máš stále jednu nohu v minulosti, nikdy sa nepohneš dopredu. Prestaň udržiavať kontakt s ľuďmi alebo miestami, ktoré ti bránia rásť. Postav si hranice. Tí, ktorí profitovali z tvojho mlčania alebo prispôsobenia sa ozvú. To je v poriadku. Znamená to, že tvoje hranice konečne fungujú. Chráň svoje ja. Napíš list svojmu minulému ja, ktoré sa cítilo uväznené. Povedz mu, že si našiel cestu von a že to už nikdy nebude rovnaké. Vybuduj svoj vlastný most. Spomal. Pozri sa, čo si dosiahol. Neutekaj k ďalšiemu cieľu. Nauč sa oceniť svoje medzistupne. Prejdi na druhú stranu. Máš plán, odvahu a nový systém. Teraz už len choď. Prestaň hľadať schválenie od tých, ktorí nikdy nepochopia tvoju cestu. Zatvor dvere. Spál most. Postav nový. A choď ďalej.